てくる。Je strašná, čo? Kto? Moja matka. Vôbec som jej nemala dovoliť, aby ma prišla navštíviť. To s ním je tak zle. Prečo? Tina mala si nádor na mozgu. Len tak si ušla hrabárovi z lopaty. Každý deň sa môže zmeniť. Ja chcem žiť ako človek. Tina, kedy ste boli naposledy na kontrole? Pozeráte na mňa ako moja matka. Dobre, priznávam. Tak 10 rokov dozadu. S vašou diagnózou ste boli na kontrole naposledy pred 10 rokmi. 3 operácie v Košiciach, 8 chemoterapií a krátkodobá strata pamäti. Neďakujem, neprosím. Vaša mamička už sa trochu upokojila, takže vás kľudne môžem vyšetriť aj ja. Pán doktor Ondruš dnes ešte operuje. Takže ma nevyšetríte vy? Škoda. Ja som si myslela, že budete posledný chlap, s ktorým si užijem. Lebo popravde, a ja si myslím, že sa mi to vrátilo. Kolegyňa sa pomínala, dnes neoperujem. OK. Ale na vás žiarli? Pozerala na vás, ako keby ma idete preťahnuť. Nie, ja vás idem len vyšetriť. Urobíme slečne odbery a zatiaľ zistíme dokumentáciu z Košic. Dobre, a objednajte MR-ko. Od rána sú mimo prevádzky. Majú revíznu kontrolu. Aj CT-čko? Áno, aj CT-čko. OK. Takže ja mám pár hodín života navyše. Odvezieme ju na izbu a napojíme ju na infusku.